máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastupené dve základné suroviny, aký sú a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň. Vyeskalovalo sa to pandémiou koronavírusu, no problém pokračuje aj dodnes. Reč je o závislosti na porne, ktoré bohužiaľ negatívne ovplyvňuje naše vzťahy, či už medziludské, pracovné, ale žiaľ aj tie v posteli. O tejto problematike sa budeme rozprávať s pánom lekárom Jozefom Dubravickým. Pekný deň, ďakujeme, že ste Pekný prijali drahujem. naše pozvanie. Moje meno je Nikol Richterová a vysledujete prípadne počúvate podcast televízie JOJ v rámci JOJ24. Prvá otázka hneď na vás, pán lekár. Keď sa povie závislosť na porne, kde už naozaj sa môžeme rozprávať o závislosti a kde je to len také bežné, konzumné pozeranie tohto erotického obsahu? No, nemalo by to byť akýmkoľvek spôsobom ohplňujúce náš pracovný, sociálny, spoločenský, intimný život. Čiže ak niekto vyhľadá stránku raz za týždeň, raz za dva týždne, technicky, je to také, inš, môže to byť ako inšpirujúce pre partnerský vzťah. Avšak, ak niekto, muž či žena, vyhľadáva tento obsah denno-denne, vyhľadá to niekoľkokrát denne a nevie sa ubrániť ďalšiemu vyhľadávaniu, to už hovoríme o závislosti na porne alebo na obsahu, ktorý má erotický obsah. Navyše. Týmto vyhľadávaním týchto materiálov ten človek potláča svoje pracovné zvyky, svoj intimný život, svoje spoločenské komunikácie o spoločnosti, takže významným spôsobom zasahuje do celistvosti toho jedinca. Navyše je veľmi bezpečné. Sledovanie takýchto obsahov z toho dôvodu, že vytvára falošné ilúzie o fungovaní vzťahov. Mám denodene pacientov, ktorí prichádzajú s takýmito problémami a chváľu už vďaka médiám sa nebudem o tom hovoriť, lebo mnohí to držali v sebe a nevedeli, ako to vyriešiť. Ale pri vzhľadnutí týchto obsahov erotických s rôznym podtónom a rôznej rôznymi extrémami, ktoré tam tiež sa nachádzajú, tak očakávajú od partnerov vzájomne, senky, ktoré sú iným režisérom nafilmované a nezodpovedajú realite, nezodpovedajú tým dotyčným dvom osobám, ktoré sa venujú intimnému kontaktu. Tým pádom môžeme tieto problémy pretaviť aj do bežného spoločenského života, že inak komunikujem s danými ľuďmi, s ktorými sa momentálne nenachádzam v posteli? No, um, tento obsah časokrát býva dosť drsný, dosť vulgárny, Takže mnohí títo jedinci, ktorí po prídu, aj ja sami mi povedali, že zhruba zhrubli, otupeli, emočne, intimne, sú takí viacej pejoratívnejší v komunikácii, či už doma alebo aj v práci, alebo vidia nejaké vzory falošné na internete na videách a tie potom aj do spoločnej komunikácii, opakujem, partnerskej, spoločenskej, intimnej. A takže tie, tie hrany sa zbytočne, tak uh, sú príliš, uh, tie ľudia otupeli. Ja to inak poviem, v minulosti naši rodičia, naši starí rodičia nemali toľko veľa vnemov vonkajších takéhoto charakteru, takže uh, bolo skôr také uh, realitnejšie a my uh, ja sa zvážili teraz uh, pri týchto toľkatých vnemoch ktoré dochádzajú na internete, napríklad jeden z portálov Pornhub má v roku 2019 mala až do 7 miliónov stiahnutí videí s erotickým obsahom. A nehovoríme ešte o kopu ďalších. Isté to je výborný biznis, výborne sa predáva, ale veľmi môže zasahovať do integrity jednak jedinca, do partnerských vzťahov a ešte o detí. Deti, tie štatistiky nie sú presné veľmi ťažko sa dopátať, pretože deti sú veľmi šikovné v uh, dnešnej dobe a uh, je, sú záznamy alebo informácie, že už 10 ročné deti môžu, sa dostávajú do obsahu s erotickým obsahom. Uh, najmä keď uh, rodičia nedostačne kontrolujú tento obsah uh, rovičovské, cez rodičovské zámky. Ale uh, tie možnosti je cez rôzne nicknámy, uh, skryté uh, uh, mená, dostupnosť je naozaj pomerne veľká tým pádom už tínejdžeri sú mimoriadne zdatní v informáciách, ktoré bežia na internete a majú falošné predstavy o fungovaní intimného života. Kde je ten spúšťač, že ten človek spadne do tohto problému? Lebo nie každý je závislý. No, mozog je úžasný orgán, je to úžasný počítač a hormóny. Hormóny z greckého slova, hormón poháňaj, to na, oni nás poháňajú. A medzi základné zákony prírody patrí prežiť, každý chceme žiť a reprodukovať, čo je sex. V mozgu sa odohráva taký koktejl rôznych hormonálnych interakcií, ako dopamín, tá hormóny, ktoré nás poháňajú, dopamín, vazopresín, oxytocín, norepinefrín, epinefrín, epinefrín Ďalej sú to endorfíny, serotonín a táto mix hormónov nás inak aj štartuje, inak potom aj vnúcia nejaký, nejaký cieľ a po dosiahnutí cieľa nás aj upokojuje, ale zároveň aj pre mužov a ženy, to má kto si uvedomuje, sú hormóny ako vazopresin a oxydosin, ktoré fungujú ako ďalej, potom iste potom vyvrchovaní, potom orgazme, majú funkciu ako ochrana ráskového budovania hniezda, aby sme potom, čo sme dosiahli po potom, čo sme prepokladám, opovodnili, partnerku alebo, alebo ich sme vytvorili bezpečný domov pre deti. Takže takto na to ovplyvňujú hormóny komplexne, ale každého je viac či menej inakšie. Aké sú vôbec tie príznaky, možno aj abstinenčné, kedy si poviem, že aha, pozor, už mám nejaký problém? No, uh, nie to, je to dokážu korigovať, ale mnohí uh, klienti, pacienti sú nevyrovnaní spoločenskí, komunikačne, pokles seba sebavedomia pokles komunikácie s druhým pohľavím alebo aj vzájomne v rámci spoločnosti s komunikáciou. Uh, Nutká vám uh, závislosť vyhľadávať obsah, teda mám pokles pracovnej uh, intimnej výkonnosti spoločenskej. Či najlepšie riešenie je, ak je takýto, ak sa pacient uvedomí, že má taký problém, tak buď to zvládne sám, alebo nájde odborníka, psychóloga, psychiatra, urológa, ginekóloga, ku komu má blízko a začne to čím riešiť, skôr, než to rozbije partnerské vzťahy. Ja v ambulancii evidujem veľmi veľa mužov aj žien, kde e, muži trpia e, e, buď tým, že pozerajú nadmerne erotický obsah, majú poruchy ejakulácie, poruchy erekcie, poruchy v intimnom živote v rámci predohier partnerku odmietajú. Ale pozor, je to aj opačne. Muži o tom hovoria. Viacej ženy sú diplomatické, decentné, čo úplne chápem, ale týka sa to je veľa milá žien. V mojej ambulancii mám veľmi veľa mužov, ktorí trpia tým, že partnerka ich odmieta a má voči nimi, voči nimi, nie je tak nakonená na intimný kontakt. A mnohí sa potom priznali, že po mesiacoch, rokoch spoločného žitia, náhodou prišli na to, že partnerka tiež vyhľadáva takýto obsah eroticky dokonca uh, flirtuje na rôznych portáloch a tiež vyhľadáva, rovnako ako muži, vyhľadáva takýto obsah. Nie, nie som v úlohe, aby som niekoho hodnotil alebo posudzoval, ale technicky mužov aj žien je pomerne rovnaké zastúpenie, či máme na to právo, ale na druhej aby sme neráňali výročne toho svojho partnera, alebo aby rodina výročne netrpela tým, že dotyčný alebo dotyčná má vyšenú afinitu alebo teda sledovaniu alebo uh, užívanie užívaniu tohto erotického obsahu, ktorý je falošný. Do akej miery to reálne môže byť nebezpečné a ovplyvňuje to ten život dospelého človeka? Môže napríklad aj stratiť prácu, lebo tu sa nerozprávame o minútach pozerania, alebo až o hodinách, denodene. No určite práca to je trošku taký extrém, ale je technicky to možné tiež, pretože ak e, pacienti, to ako s alkoholom, ak majú nadmerné, e, nevedia sa ovládať, čo sa týka alkoholu, tak sa nemusia vedieť ovládať aj čo sa týka intimného života a možno aj výpadky isté práci, o neskôr príchody, e, fluktuácie práci, to je tiež, ale je to plýva aj na partnerský život, na intimný život, na ochodenie vzájomných vzťahov, úplne zbytočné, kde muži, ako náhle po zhrnutí erotického obsahu dosiahnu orgazmus, po orgazme ten chlap je pokojnejší, nevyhľadáva to, to prostredie ženy, nevyhľadáva kontakt intimný predohry, takže žena mňa, tie tiež trpí aj partnerský vzťah. Vy už ste spomínali aj deti, ktoré sú samostatnou špecifickou kategóriou v tomto probléme. Ako rodič vôbec zistí, že dieťa jeho je závislá na porne? No, toto je veľmi ťažká otázka, pretože v dnešnej dobe pri rozvoji internetu a technológií čas mám pacientov, ktorí, ktorí rodiči sú veľmi vyťažení pracovne, ale nemajú ani šancu čas dohádať. dohľadať. Deti sú zručné a zdatné v dnešných elektronických médiách a vedia inak zakryť svoju návštevu internetu cez anonimné portály. Uh, sú šikovnejšie a zadnejšie ako rodičia časokrát. Čiže na toto je veľmi ťažká situácia a je to najvyššie návr aj uh, intimná sféra, ktorá uh, to by sme museli byť s tým deteťom dosť často, alebo mať uh, hlavne porozumie. To je, skôr by som sádal na preventívne opatrenia, kedy rodičia si čas na čas sadnú a, a posledne formou malých dávok edukujú, či už tá v škole samozrejme je nejaká edukácia, ale hlavne rodičia by mali edukovať deti o rizikovosti tohto kontaktu alebo týchto návštevných stránok a pozor, ďalšia významná vec je, je návšteva portálov komunikačných, kde dochádza k výmene či už fotiek alebo iného obsahu, ktoré potom môže dosť do rúk rôznym deviantom ktorý proste tie deti potom môžu manipulovať cez uh, obnážené fotky a uh, tie deti to zanechá veľmi ťažkú stopu do budúcna, kde potom už potom majú, či už v dospelosti, majú problém nadviazať kontakt uh, majú sa tu dôvery voči tomu partnerovi. S čím všetkým ste sa už stretli vo vašej ambulancii v rámci tohto problému? Nemusíme samozrejme hovoriť konkrétne mena. No, uh, mena určite nie, ale tá škála za tých mojich 20 rokov, čo robím urológiu, andrológiu, je veľmi široká a je naozaj prekvapivá, že je to dene, ale vďaka médiám je veľmi dobré, že ľudia začínajú o tom minimálne hovoriť alebo začínajú to riešiť. A bol som prekvapený, že aj muži, aj ženy naši odvahu, lebo to je veľmi ťažké, prísť za odborníkom a povedať mu, že normálne natvrdo, zistil som, že na základe vašich článkov máte, že mám závislosť na porne a potrebujem to riešiť. Inak ten človek to identifikoval sám, ale identifikoval aj nepriamo pri, uh, u chlapov konkrétne, porucha erekcie, nie je dostatočná pevná erekcia, predčasná ejakulácia. Uh, takže to sú také hlavné veci, ktoré chlapov trápia a ženy samozrejme tiež. To je veľmi špecifická téma u žien, ľadska uh, intimného života, uh, ako, uh, ako prejaviť uh, tú určitú závislosť, lebo týka sa rovnakým spôsobom aj mužov, aj žien, ale pozor opakujem, ženy z pochopiteľných dôvodov za zachovania rodiny, za pozornosť detí, aby boli deti chránené, tak tento problém môžu mať, ale neriešia ho. Do akej veľkej miery je tamto percento riešenia, neriešenia muži versus ženy? Je to, ženy radšej potichu trpia? Uh, inak trpia uh, a snažia sa vyriešiť, ale pozor, ženy z hľadiska materstva aj z hľadiska všetkých púdov, ktoré majú, tak dokážu to iným spôsobom ľahšie vykučkovať ako chlapy. Chlap, väčšina taká spoločná zabehána, že uh, žena sa aj v domácnosti sa poserá o deti a o celú rodinu. Chlap má tým pádom iné povinnosti, ale chlap tým pádom to niekedy ťažšie môže zvládať. Čo sa týka percent je veľmi ťažko povedať, pretože uh, ženy majú komunikujú s ginekológmi skôr v rámci prehliadok, muži k urológom, k svojmu odborníkovi. A potom je tretia skupina k psychológom, psychiatrom, kde chodia aj muže, aj ženy a vzdielajú tento svoju nepohodu, ktorú mávajú. Musíme si však uvedomiť, že ešte jednu vážnu vec, že posledne rokov sa meníme. A ako sa meníme, tak sa menia aj naše hormonálne nastavenia, hladiny hormónov. Hovorí sa o mužoch o druhej, tretej puberte. Niečo podobné sa môže udeť aj u žen, kde sa cítia isté krásne mladé a nechcú byť ešte na záhodenie, lebo vzniká opačne, že tí muži, či už goj pornu, alebo aj celkovo nejakého dôvodu, začnú byť taký komotný, začnú byť taký usedený, začnú priberať, majú metabolický syndrom, začnú byť menej aktívni, tak tým pádom tá žena vyhľadáva logicky, že tiež chce žiť ešte, chce si užiť a má na to právo tak vyhľadáva tento obsah tiež, keďže i muž, mnoho žien je teda nie dostatočne nemajú dostatočnú pozornosť od ich svojich partnerov. Z tých indícií si teda bavíme, že ten problém je 40-ročný plus? Uh, takto by som to veľmi nešpecifikoval. Uh, ten problém človeka porna je vo všetkých vekových skupinách podľa uh, výkonnosti, podľa hormonálneho nasadenia, ale pozor, odbočka, ako to riešiť, ak sú ľudia vyťažení, vyťažení pracovne, emočne, spoločensky, rodine, v starostlivosťou o deti, tak ten pádom ten priestor na vyhľadávanie takýchto portálov je zúžený, čiže technicky to môže byť ktorákoľvek veková skupina, podľa toho, že ako sú tí klienti, tí ľudia, ako sú vyťažení. Čiže rada, pre tých, ktorí majú také problémy, nájsť si koničky, nájsť si záľubu, nájsť si rodinu, najsi si prácu, ktorá ich baví, ktorá ich bude motivovať a ktorá dokáže ich pozniesť. A základy je, aby ten obsah z portálov nebol prevýšujúci, intimný život, aby nepotlačoval, aby nebol nadmieru voči intimnému životu. To je minimálne táto základná rovnováha, lebo iste mnohí hľadajú inšpiráciu, aby nebolo to príliš veľa voči intimnému životu. Dá sa to liečiť aj medikamentačne? Toto je v v rukách odborníkov, psychiatrov a psychológov, ktorí podobne ako liečia postupne závislosti drogové a alkoholové, tak toto je tiež jedna z možností, ako liečiť. A na to sú podobné schémy, na to sú psychoterapia, na to sú sedenia, na to je komunikácia a hlavne aj tí klienti v komunitách, ktoré potom sa, sú, sa vedú, a je dôležité v voľskom kruhu pod odborným vedením, aby vysvetlili, aby sa vyrozprávali a tým pádom získajú pohľad na tento problém. Aj už iba obyčajným vyrozprávaním sa opakujem, buď v, s odborníkom, alebo je možné, dokiaľ nemajú odvahu, aby to, to riešili, uh, sú kamarátky, kamaráti, máme nejaký blízky, ale pozor tiež pri vzdielaní týchto informácií voči blízkym dvorným osobám, aby to nebolo zneužité voči tomuto jedincovi keby náhodou ten dotyčný nechcel užívať lieky. Všetko je to v hlave. To ste hovorili už na začiatku. Je teda určite istá schéma, kedy by sme si vedeli aj sami pomôcť? To znamená, že viem si ja, ako ten človek, ktorý trpí tým daným ochorením, respektíve závislosťou, povedať, že dobre, dnes budem sledovať erotický obsah len 20 minút, zajtra 10 a budem sa to snažiť dodržať, alebo to tak vôbec nefunguje? Jedna možnosti, alebo účinnejšie je ani ako s drogami, alebo ako s alkoholom, ani nepokúšať. Čiže účenejšie je najesť od rána, chcem dať režim. Ehm ako býva v spoločnosti, e, ráno vstaneme, natríčime, e, umieme, naráňame a hneď práca by v ten, ten deň bol zmysluplne užitočne vyplnený. Ak my si deň dopredu vieme nejakým spôsobom naplánovať a teda aj dodržať ten režim, to je najlepšia prevencia, ako sa nejako vy, e, vyhybať tomuto obsahu. Lebo to, ako je s fajčením, ešte dneska cigaretku alebo nejaké iné návykové látky, nie, tu na, by mala byť si uvedomiť, že mala byť e, e, isté, chápeme že je tam nejaká závislosť, ale mal by ten dotyčný jedinec taký, tak správať, aby bol mentálne, emočne, fyzicky vyťažený alebo zaťažený inými úžitočnými spoločenskými záležitostiami, aby, keď už príde ku koncu dňa, aby nemal toľko riešených myšlenok na to, aby tento obsah sledoval. Rozumiem, ale unavený asi nemôžeme byť neustále, čo v prípade, ak mám voľný deň, napríklad nedeľu a nemám až toľko tých aktivít. A nie som dostatočne dobrý v tom, že nemám takú vôľu, možno ako koničky. ostatní pacienti. Konečko, ja konečko, každý čo sa páči. A potom športová aktivita, šport je najlepšie riešenie sačiť, či, či už doma alebo do športovisk, kardio tréning vybije tú negatívnu energiu a nabije nás skôr tými dobrými pozitívnymi hormónmi, rovnako ako pri tom pozraní intimného obsahu a porna sa uvoľňuje z hormónov napríklad endorfín, ktorý máme pocit uspokojenia. Aj oxytocín. Aj oxytocín tiež, presne. A podľa mňa u mužov a u žien, ale keď sa uvoľní, tak pri športovaní tie endorfíny sa tiež uvoľnia, takže po dobro... nie, nemusím ten šport náročný, že to jedinca unaví úplne, ale minimálne tých 15-30 minút denne športové aktivity dokáže upokojiť hormóny. Je tým pádom šport a rôznorodé aktivity, koničky, prevencia voči závislosti na porne? Jednoznačne, ako pri iných závislostiach, je najlepšie lík je prevencia či už pracovná, športová, koničková, čokoľvek, čo nás odkloní od možného zlyhania, že siahneme po, tej, po počítači alebo po mobile, kde by sme hľadali tento obsah. Koľko trvá reálna liečba? Jo, toto je veľmi komplikovaná téma. Naozaj závisí od jedinca, ktorý, ktorý trpí a a ešte iných okolností, ktoré sú, spôsobne aj v jeho zdraví môže byť. Takže to je veľmi, veľmi individuálne a pozrite, tiež od intenzity liečby a od, od možnosti intenzity jedinca, ktorý sa tomu, aké má nasadenie ak má naozaj cieľ jasný, tak vieme tým pacientom, mužom, ktorých tu riešim, vieme pomôcť veľmi pár týždňov, pár mesiacov. Ale mám aj pacientov, ktorí proste prišli, po, že naozaj po roku sa opakovane vrátili k tejto ťažkej téme a nedokázali tomu odolať, Alebo uh, mali problém v partnerskom živote, mali rozchod, takže tým pádom nemali dostatočne interakciu s partnerkou a dnešné dobe, čo je ďalšia veľmi dôležitá téma, prečo toto vlastne celé vzniká, je, je, uh, my riešime aj partnerské vťahy. Uh, veľmi veľa mužov je osamelých. Moje, uh, keď prídu ku mne do ambulácii, mi hovoria, že nevidia si nájsť to správnu partnerku. Veľmi veľa žien je osamelých. Čiže tá, ale prečo? Lebo príliš veľa venujeme času um, médiám elektronickým, tým veľmi kontakt ľudský, uh, spoločenský. Čiže najlepšie riešenie je odložiť uh, tieto elektronické médiá bokom, aj ísť už do prírody, do spoločnosti a tam komunikovať, ale opakujem, bez prítomnosti elektronických médií, je si mobil ťažko dávať bokom, ale skúsme to, aby sme dokázali lepšie normálne fungovať. Je naozaj veľmi šokujúce pre mňa v dnešnej dobe, ja to, čo riešime, nepodne páry napríklad. A, uh, tie uh, chodia mi neskôr muže ženy, vyššie vekové skupiny, 35-45 ročník, ktorí až vtedy začínajú rozmýšľať o potomstve. Prečo? Lebo si nemohli nájsť a oni našli doteraz partnera z nejakého dôvodu a medzi inými bolo aj to, že proste bol 2-3 roky sám, nevidel nájsť partnerku, tak skúšal internetový obsah. V prípade ale že už mám partnera, partnerku a neviem s ňou komunikovať, ako tento problém odstrániť. Že každý si jednoducho ideme svoje, možno jeden v jednej izbe pozera erotický obsah, druhý v druhej. Príde to trošku na hlavu postavené, keďže tí ľudia tvoria minimálne partnerský vzťah, ak nemáčovský. Partnerský manželský a hlavne rodiny ukazujú deťom príklady, ako sa chovať do budúcna. To je veľmi aj inšpirujúce, ale môže byť aj škodlivé, ak Uh, takto uh, tí partnery uh, žijú také uh, oddelené, oddelené spálne. Je veľmi veľa uh, názorov na tieto komunikačné problémy v rámci rodiny, ale bolo, uh, kedy to bolo o mnoho také lepšie, ako keby ľudia žili uh, komoli, uh, uh, v, komor- pomeroch, tak nebol kam technicky utiesť a najväčšie bolo udobrovanie večer partnery samozrejme v posteli ale, ale ako náhle pri našim možnosti máme každý možnosť nahnevať sa do partnera, tak ide do inej miestnosti. Toto je zabijak e, vzťahov partnerských. Čo by som veľmi rád varoval e, klientov pre týmto, ak takýto stav nastáva, to je cesta do pekla e, partnerského aj vzťahového. E, ak má problém, nech sa neboja, nech kontaktujú e, odborníka vo svojom okolí, či už ginekologa, urológa alebo psychologa, psychiatra, ktorý sa mu to venuje a ktorý dokáže o tom minimálne porozprávať, aby ná dokopy, aby udržal aj kvôli tomu partnerskému vzťahu, aj kvôli rodinnému vzťahu. O závislosti na porne sme sa rozprávali pre televíziu JOJ24 podcast s pánom Jozefom Dubravickým, uroonkologom a andrológom. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem ja. Od nás je to v tejto chvíli všetko. Sledujte ďalšie spravodajstvo televíziu aj na ďalej. Pekný deň.